Máme pobytové znaky po medveďovi. Keď sa pozrieme, išiel Macko a vyhraboval larvy mravce. A tuto aj by som nikdy nebol. Vyzerá veľmi zaujímavo. Pekné to tu je. A tuto je hlavná hviezda. Jožko. Hej. Tu srsť. To je všetko od medveďa. Pekné, že? Majú to veľmi jednoduché. Celkom je zohnutý ten medvedí strom, takže ani sa nemusia stavať. A toto v podstate, čo je tu, je tiež medvedí chodník. A toto celé. Pekne vyšlapané to tu majú. Ale nám nič neprišlo. Takže tak, máme dneska krásne počasie. Jak zhodnotili Jožko a medvedie hovno dole. Vidíš ho tam? Tam presne to máme. No, ako sa ti páčil deň dneska? Ako celkom fúkalo, zima, ale... Si v poriadku, pane? Vôbec. No víš, balíme to. Dnes nič. Chlapci musia ísť domov. Čo? Teda tento tu malý. Na intrak. Tento tu malý. Tento tu starý za ženou. Budúcou. Áno. A ja do postielky. To je smutné, že? Není dá čo náhodou po tým posedom, také mladé, tam vzadu úplne. Ostrieš? Čo? Prvý deň sa nám nič neukázalo, ale mali sme nádej, že prišli veľké samce a všetky mladé medvede vytlačili. Takže sme sa tešili na ráno, že čo nám ďalší deň prinese. Deň 2 začína s tým, že ráno som nebol fotiť, lebo som sa chcel vyspať. Neviem, či to mám dotovať alebo nie, ale asi mám, lebo ráno je väčšia aktivita. Každopádne idem teraz sa iba poprechádzať tuto okolo na penzióne Sileo. Či niečo uvidím. Taká cesta, ktorú volajú, že Medveďovo. Idem skúsiť šťastie. Teraz som tam bol na peši a na peši som tam mal, teda nemal som nič, ale počul som nejaký šuchot. Cítil som zver, takže skúsim teraz ísť za autom trošičku ďalej. Práve teraz, tuto na tejto lúke, som mal 2 jariabkov, ale bohužiaľ sa mi ich nepodarilo ani odfotiť, ani nič. Skúšal som ich navabiť teraz, ale nič. To je veľká škoda. Snažil som sa ísť za nimi, ale ušli, no. Nevadí, no. Aspoň viem, že tu sú. Strašne veľkú stopu medvedia sme našli na poli. Takže už asi chodia tu veľké samce. Takže uvidíme, snad sa podarí. Ale asi z ráňajška to bola tá stopa, takže urobil som chybu, že som ráno nebol. Nevadí, poviem zajtra ráno. Uvidíme, čo bude. Ešte čakáme na Jožka, kedy dojde. Takže tak. Celé po obede sme mali hlavu túto stopu. Ale nakoniec sme si ho vyprosili a videli sme našeho prvého medveďa. No priatelia, veľmi vtipná vec sa stala. Keď sa pozrite asi 50 metrov pred nás, hovorím Dominikovi, že Dominik, že počujem, že to drevo sa mi zdá, že má nejaké uši a proste, že to nevyzerá jak to drevo. A čo si mi na to povedal?
Som ti na to povedal, že keď sa niekde pozeráš a niečo chceš veľmi vidieť, ako my dneska medveďa, takže to tam jednoducho začneš vidieť, aj keď to nie je realita. Tak som sa otočil, že pozerám sa na druhú stranu. Kúkam nič a pozerám sa naspäť, že ale nedá mi to, tak som sa pozeral ďaleko hľadom a proste bol to medveď. Dominik odsvakol, ale akože tak, ale to uši, no. Takže odteraz drevo, čo vyzerá, že má uši, je vždy medveď. Nevadí, no. Jedného jediného medveďa sme mali za 2 dní. Aj toho sme si odplašili. Stáva sa. Vtedy sme ale nevedeli, že sa to rozbehne a medvede budú všade okolo nás. Tam ideme, bereme veci a ideme sa k nemu priblížiť. Hlavne toto ľudia nerobte. OK. Počkaj. Nám pozrieme ďalekohľadom, že ak ide. Smerom ku nám. Zaujímavé, že všade sú tu medveďie stopy. A toto je celkom veľký maco. Ten malý sa vráti, ale už v noci, vieš. A myslím, že to je ten, ktorého sme mali pred 2 týždňami ráno. Ukážem ti, ktorý. Tento. To bolo látka. Ste mali v dnu, alebo také? Bol taký opar. Ďalší medveď. Beží. To všetci. Samica. Tady je presne tam, kde sme boli. Samec beží naspäť. Tretí deň, keď sme stávali, sme ešte nevedeli, že si ho zapamätáme až do konca života. 4 hodiny ráno, ja už som povolený a idem na lokalitu, takže držte palce, ráno to môže byť teraz lepšie, takže dúfajme. No, je ešte zimšie, než bolo pred chvíľou, 3 stupne. Takže, fú, dneska vymrzneme, zajazd sme prebolo teraz cez cestu. Na tejto luke není nič. No, Dominik podľa mňa už ma tam čaká. Dneska vymokneme. Tá rosa nevyzerá moc dobrá. Medvedce s mladými. Vedľa sú ďalšie 2 medvede. Tie, čo som mal pred 2 týždňami. To mladočké. Takže žijú. Sa len krmia. Asi áno. Ale akože oni o 10 zvyknú prebiehať z tej strany. Že oni sa vracajú teraz naspäť. Preto tá medvedica možno tak zduchla, vieš?
Dobre, poď sa čo najrychlejšie. Ty maj, to není golem? To je jaký maco? Čo ti šibe? Ten macek jak svinia. No poď čo najrychlejšie. Ser na to, poď. Poďme spolu radšej, poď, fakt. No práve to máme potvrdené, že to bol golem. Jeden z najväčších medveďov na Slovensku z dvoch. Druhý je na Polane, Gašpar sa volá, takže úplne sa tešíme. Takže Dominik, gratulujem ti. Počkaj, tak. To je presne o tom, že nemusíme mať ani záber poriadny, ale proste zážitok je. A sme z neho veľmi radi. A netrvalo ani dlho a ďalší zážitok už bol na ceste. Máš pér, to je pripravený. Ver. Pár metrov. Lieza, tam prechádza. Takto tam išiel. Tam som videl prejsť, vieš. Vylieza. Tam je. Poď veľmi kusok, daj sa nižšie. Zera, keď nezapočul, lebo išiel takto teraz. Je tu. Takto to bol veľký zážitok. Rebro tam vzadu. Vybehol. Aj tu prešiel. A potom toto vyšiel ten medveď, akože krása. To bol taký, má také lemy. Také blečie. A aj na chrbte má taký bledý pás, takže veľmi pekný medveď. Že by som sa obál, kebyže ho v noci vidím. Škoda, no. Mohli byť lepšie fotky. Už sme si mysleli, že tento medveď sa neukáže. Ale priatelia, tento medveď nám dal dostatok času. Ešte aj Jožko, kým prišiel, tak si ho stihol nafotiť. Natáčam. Aj. Mám. Čau, Jožko. Ako sa máme? Fajne to.
Toto sú krásne fotky. Ten obrys. Hej. To je ten Kerkisov na fotopasci, čo mám. To je on? Hej. Ideme k nemu? Víš, tam mali by sme. Poďme. Ako veľko? Čo? Ako veľko? Vieš čo, na hovno fotky. Ale bol. Bol veľký? Bol. Najprv som si myslel, že sú to dvojičky. No som sa sústredil na medvedicu s mladými. A potom, keď sme došli sem pod posed, pozerám, že ty vole, že ten je nejaký väčší. A kúkam, porovnávam tie fotky a hovorím si, že... Že ja budem hľadať celý rok, ako mimoruje tam. No to áno, to by bolo dobré. Ideme za ním? Poďme za ním, Oši. Máte len aspoň jeden sprej pripravený. Máme iba jeden. Aj fotograf. Zabudol, pozri sa, toto je fotograf, zabudne one. Zabudol, druhému to je jedno. Hej. Keďže sme mali vydarané ráno na lúkach, tak sme sa nevedeli dočkať, čo príde večer. No, porozprávaj nám, čo ti vadí. Ja sa nevyjadrujem nedochvíľným ľuďom. Ja som tu 15 minút skôr, tak to príde hodinu neskôr. Si z toho smutný? Nesmutný. Tam bol ľavý hak. Na submisiu. Technické KO zvládam. A keď KO, tak priplať. Zmenili sme lokáciu, ale to, čo prišlo, sme ani vo sne si nemysleli, že niekedy uvidíme. Let's go! Prvý medveď na prvej lokalite. Jau! Nepíte, keď idete fotiť medvede? No, budete bežať za medveďom, jak ja. Tam niekde. Stop. Odporúčam nebežať za medveďom. Neoplatilo sa nám to vôbec, vrátili sme sa na miesto, ďalej sme čakali. A v tomto momente prichádza moment, na ktorý v živote nikto z nás nezabudne. Čo máme živé? Práve pred sebou máme rýsa. Chalani, rýs. Čo máme živé? Poď sem. Že to tak zážitok. Golem rys. Kámo, ja som normálne teraz. Poď ešte. Práve sa mi splnil. Práve sa nám splnil jeden zo životných snov. Čo mám šivé? Kámo, ja som normálne trasem.
čo vylezie z lesa a proste hneď sa to môže zmeniť tá situácia. Ledva stojím ja najväčšiu. No, skoro mám slzy od šťastia. Chlapci, za toto sa musíme zagratulovať. Gratulujem. Gratulujem. Kámo, nech sa mi trasú nohy. Máte ho nejako pohode? To je jedno, je to rys proste. Videli sme ho. To sa niekomu v živote nedodarí. To je veľká vzácnosť. Čo ti šibe? Ja nechápem. Ukáž to. Počkaj, ukážem ti lepšie. Na čo na výšku? Čo ti šibe? Ani vo sne sa nám nesnívalo, že nafotíme tento večer rysa. Chlapci, pocity. Čo ti poviem? Dobre, ďalšie pocity. Čo ti poviem prvý pocit, Ivan? Neskutočné. Kokos, vy ste jaký javný. Jožko, aspoň ty buď motivačný. Bude ti dopriať a práve teraz to vyšlo. Jednoducho, Božie cesty sú nevyspytateľné, vidia všetko. Každú tvoju snahu. Pardon. Ja mám pocit, že som to najväčší plačko, lebo ja som sa normálne rozplakal, keď som to videl, takže tento zážitok mi už nikdy nikto nezoberie.